Ahoj! Chceš počúvať rozprávky s vlastným mojkáčikom v ručke? Môžeš teraz povedať mamke alebo ockovi, že ti ho už môžu kúpiť v predpredaji na stránke zajačikmojkáčik.sk. Budeš si ho môcť nosiť všade so sebou, keďže je maličký a zmestí sa do každého ruksaku. Stačí len poprosiť mamku alebo ocka a jeden môže byť aj tvoj. Preto šup, nech si kliknú na zajačikmojkáčik.sk a objednajú v predpredaji Zajačika Mojkáčika. A teraz si už môžeš vypočuť ďalšiu rozprávku. Ahojte detičky, dovolte mi zoznámiť vás s Mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalšiu rozprávku o tom, ako sa mojkáčik naučil, prečo prší. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mojkáčik sa v škôlke naučil aj to, že počasie môže byť rôzne. Buď svieti slniečko, fúka, sneží, je zima alebo prší. To, keď je vonku krásne teplúčko a slniečko svieti, mu bolo jasné. Tiež rozumel aj tomu, keď bola v zime zima a vonku snežilo. Nerozumel celkom, prečo musí pršať. Vonku začalo pršať a tak sa opýtal mamky. Prečo musí pršať? To je taká nuda. Nemôžeme vtedy nikde ísť, len ostať doma a čakať, kým prestane. Mamka mu vysvetlila. Každé počasie je užitočné. Keby vonku nepršalo, travička, kvietky, stromčeky a dokonca aj zvieratka by boli smedné. Kvietky by nám potom nevedeli robiť radosť, ako krásne kvitnú. Nevedeli by sme chodiť bosi po trávičke a hľadať štvorlístky, keby bolo sucho. Srnkám, vtáčikom a medveďom v lese by tak mohol vyschnúť potôčik, z ktorého sa chodia napiť. Mojkáčik sa zamyslel a povedal. Už rozumiem. A ako to vlastne funguje, že prší? To, že sú na oblohe mraky, ešte neznamená, že bude pršať. Sú nejaké dni v týždni, kedy prší a kedy neprší? Mamka mu vysvetlila. Mraky sú ako taká špongia, ktorou umývame riady. Keď je v nej už veľa vody, začne z nej voda tiecť. V skutočnosti sa zo zeme odparuje voda, ako keď si robíme vodu na čaj v kanvici. Keď kanvicu otvoríme, ide hore para. Tá para sa dostane do jedného mraku a keď je už plný, začne z neho pršať. Je to ako keď do pohára lejeme vodičku. Keď je tej vodičky už veľa, vyleje sa. Keď je v mraku už veľa pary, začne pršať. Voda sa odparuje napríklad z jazera, rieky alebo z mláky, kde pred chvíľou pršalo. A tak nám vyschnú chodníky. Paru máme taktiež v kúpeľni, keď sa dlho sprchujeme. Keby bola nad kúpeľňou obloha a para by mohla ísť hore k oblakom, mohol by sa vytvoriť daždivý mrak a začalo by pršať. Mojkáčik sa usmial a už pochopil, ako to funguje. Ešte mu ale niečo nebolo jasné a tak sa opýtal. Ešte mi prosím vysvetli, prečo hrmí a prečo sú blesky? Mamka odpovedala. Blesk a hrom sú vlastne to isté. Hromy počujeme vtedy, keď do seba narazia mraky, ktoré sú plné vody a bude z nich každú chvíľu pršať. Keď počujeme, ako do seba udrú, hovoríme, že hrmí. Blesky sú na to, aby sme videli, kde je búrka. A mali sme čas ísť sa skryť pred dažďom niekde dovnútra. A nezabudni, ak by sme boli niekde vonku, keď sa blízka, nie je dobrý nápad skryť sa pod strom. Blesky majú radi stromy a keby sme sa pod nejaký schovali,
Mohlo by nám to ublížiť. V takom prípade je dobre pokračovať ďalej, radšej zmoknúť a dostať sa niekde dovnútra. Hneď ako mamka dohovorila, spomenul si Mojkáčik na svoju kamarátku a opýtal sa: čo máme urobiť, keď je pri nás niekto, kto sa bojí, keď je vonku búrka? Mamka odpovedala: keď sa niekto bojí, nesmejeme sa z toho. Snažíme sa mu pomôcť. Buď mu povieme nejaký zábavný príbeh, alebo zatvoríme okno, aby nepočul, keď hrmí a blízka sa. Môžeme sa aj opýtať, prečo sa bojí, a vysvetliť mu, ako taká búrka funguje. Možno sa prestane báť, keď zistí, že je dobre, keď prší pre všetky rastlinky a zvieratká. A blesky a hromy sú len preto, lebo mraky do seba narážajú. Predtým, ako prestalo pršať, Mojkáčik objal mamku a povedal jej: ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A teraz nakoniec si ešte zopakujeme, čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil. Prečo prší? Prší preto, aby neboli smedné zvieratká a mohli rásť kvietky, stromčeky a trávička. Z mrakov prší, lebo sú ako taká špongia, s ktorou umývame riady. Keď je v nich už veľa vody, začne z nich voda tiecť a tak začne pršať. A blesky a hromy sú len preto, lebo mraky do seba narážajú. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.